Atmosféra spoločnosti nie je dobrá. Už roky ako keby to smeruje k tomu, že neriešime závažné problémy. Prehlbuje sa priepas medzi Rómami a nerómami, ale aj celkovo môžeme povedať medzi chudobou a bežnými ľuďmi. Že také skupinkovanie tu nastáva a nastáva tu aj taká ako hnev, frustrácia, ktorá postupne môže prechádzať do nenávisti. Čiže keď sa Rómovia môžu báť niečo, tak si myslím, že lokálne nám môžu pribúdať konflikty. Môžu sa postupne stavať Rómovia obetnými baránkami, ale nie len kvôli Kotlebovi, kvôli celkovo takému zlej atmosfére v spoločnosti. Môže sa stať, že fakt, že budú pribúdať také petície protirómske, alebo také možno aj, že skočia do seba ako miestni obyvatelia, že taká výbušnejšia je tá atmosféra. Ale nemyslím si, že je to na úrovni nejak, že by oficiálna vláda alebo podobne vyhlásila nejakú vojnu Rómom, alebo že by sa začala presadzovať nejaká masová politika protirómska, ale nepáči sa mi, akým spôsobom v tejto krajine spolu rozprávame, akým spôsobom sa vyjadrujú politici k rôznym témam a to prispieva potom k väčším konfliktom. Čo hovoríte na to, že do parlamentu sa nedostal žiaden Róm? Je to smutné, je to škoda, ale pripomenul by som aj to, že ten prvý rómsky poslanec sa tam pred 4 rokmi dostal, lebo bol na zvoliteľnom mieste. Že tie naše nádeje, že sa niekto má šancu prekružkovať, to sú veľmi také fantazírovanie. Proste akože aj pre nerómskych kandidátov je veľmi ťažké proste získať dostatočný počet krúžkov. Musí to byť veľmi známa osobnosť a v tomto tí Rómovia, ktorí kandidujú, majú handicap. Je škoda, že žiadna strana nedala do prvej desiatky alebo fakt na zvoliteľné miesto Róma, lebo ukazuje sa, že doteraz žiaden z Rómov naozaj nezískal dostatok ako keby voličov na svoju stranu. Treba povedať, že naozaj Petrovi Polákovi chýbalo veľmi málo. Ten jeho počet hlasov je veľkým úspechom oproti tým krúžkom, ktoré mal v posledných voľbách alebo v iných voľbách, kde kandidoval. Že je to škoda, je to tesné. Zároveň treba povedať, keby Oľano nebolo také úspešné, tak by mu to stačilo. Takže v podstate je to taká zhoda okolností nepríjemná, ale naozaj spoliehať sa na kružkovanie a prekružkovanie Rómov je ešte veľmi taká utopia. Proste myslím si, že si budeme musieť počkať na ďalšieho rómskeho poslanca. A povedal by som jednu vec, doteraz sme mali jedného rómskeho poslanca, teraz nebudeme žiadneho, ale budeme tam mať 15 fašistov. Takže vlastne to je výsledok týchto volieb, proste to je to smutné svedectvo o Slovensku v roku 2016.